tele zdravý duch, ktorý je určený pre 7-kov a 8-kov. Poďte sa s nami na to pozrieť. Počúvaj, čo tu robíš? Nevyzeráš. No, áno, máš pravdu, nie som 7-čka, ale zo žurnalistického, ktorý vedie najlepšia pani učiteľka na svete, Dominika Marčanová, takže sa tam prihláste. Tu som a natáčame tu vlastne, ako to tu vyzerá. A vlastne, ty to na budúci rok začneš tiež a ako je z toho pocit teraz? Akože je moc teplo. Moc na mňa praží slnko, ale ináč akože je to dobré. Chcela by som tu zažiť, sú tu aj výborné pani učiteľky, sú tu výborné tie akcie, stanovištia a tak, takže áno, chcem to zažiť na budúci rok. Čo si predstavuješ pod názvom Zdravom tele zdravý duch? Ak by sa ťa to teraz niekto spýtal, že... No, takže mňa rodičia odjak živa učia, že keď budem sa veľa hýbať, tak budem aj šťastná. Takže vlastne podľa mňa si potom predstavujem to, že keď sa hýbeš a nesedíš furt len niečo do mobilu, neješ furt len sladkosti, tak budeš aj šťastná, lebo proste ti to dodá takú energiu a takú pozitívnu. Ide na budúci rok? Áno, to tak povedať. Dobre, takže ďakujeme všetkým, aj hlavne aj pani riaditeľke, aj pani zastupkyniam, aj pani učiteľkám, že to som zorganizovali a že to sa koná každý jeden rok, lebo bez nich by to nebolo a ďakujeme pekne a čaute! Ahoj, nechci som rozprávať rozhovor. Jasné, prečo nie? Takže ahoj, čo tu robíš? Fakt nevyzeráš ako 7-čka, vyzeráš ty? No takto, ja som tu zo žurnalistického krúžku, ktorý vedie pani učiteľka najlepšia na celej škole a určite sa tam prihlásim. A natáčam tu 7-kov a 8-kov a prišla som si pre skúsenosti, aby som na budúci rok to zvládla. A keď sa poviem, že v zdravom tele zdravý duch, čo si pod tým ty predstavíš? Športovanie, papanie veľa ovocia, zeleniny a takto. Je to super, určite, že športávať. Áno. A tešíš sa na budúci rok, lebo si povedala, že si tá 6-čka, tak tešíš sa, keď to budeš robiť na budúci rok ako 7-čka? Že hej, ale neviem, aj sa trošku bojím. Dobre. Tak ďakujeme. Ok, ahoj! Ahoj. My by sme vás chceli troška oboznámiť s tým, že ako to tento deň, tematický deň funguje. V zdravom tele zdravý duch, o tom pýtame, v zdravom tele zdravý duch a takto. A podľa mňa Ale vy vlastne neviete, čo to je? áno, presne. Takže teraz vás ideme trošku s tým oboznámiť. Samozrejme je to z našich hlav, takže možno trepneme nejaké blbosti, ale to si nevšimajte. Improvizovanie na prvom mieste. Plno lajkov. Aha, a followerov. Áno, takže ideme na to. Ja začnem prvým dňom, štvrtkom a Bianka povie piatok. Tak vo štvrtok mali 7-ci a 8-ci Červený kríž, kde sa učili vlastne jak zlomiť si ruku, tak ako pomôcť tomu človeku, alebo keď ten človek prestane dýchať, tak ako dať ten dých späť, alebo keď odpadne, tak proste takúto veci sa učili. Takže v piatok mali, no vlastne dnes, mali 7-ci a 8-ci najprv teoretické cvičenie a potom praktické. Najprv boli v jedálni, tam mali všelijaké projekty robiť, napríklad o bulimii, anorexii a tak. A sprevádzala ich tam pani psychologička a bol tam náš školský zbor a tam vlastne mali všelijaké disciplíny, ktoré sprevádzali pani učiteľka Tomčíková a pani učiteľka Hanusová a vlastne mali tu všelijaké ofajčení a potom išli do telocvične a tam Samuel Marčan, najlepšej pani učiteľky na svete, Dominiky Marčanovej brat. On je profesionálny tréner a im vysvetľoval, ako športovať správne, akú stravu mať a to bol asi celý tematický deň.
deň, teda 2 dní a ďakujeme za sledovanie a ďakujeme, že ste si videli s nami tento deň a dopozerali video do konca. Prajeme vám pekný zvyšok dňa. Pre Mnízku TV, Bianka Kinoracka zo 6. D, Katarína Jolušová zo 6. D, Laura kameramanka a Albert strihač.